Zdravím vás, milí amatérski kuchári. Dneska si urobíme hovädzí vývar. Potrebovať budeme hovädzie špikové kosti, hovädzie predné, ligurček, petržlenovú vňať, stopkový celer, bobkový list, nové korenie, celé čierne korenie, olivový olej, cesnak, cibulu, kaleráb, celer, petržlen a mrkvu. Začneme tým, že hovädzie mäso, špikové kosti, cibulu, cesnak, časť mrkvy si upečieme 200 stupňov 35 minút. Do hrnca si dáme úplne ľadovú vodu. Malý trik, lyžicu octu do tej studenej vody ešte pred varením. Pomôže nám vytiahnuť z tých hovädzích kostí viacej minerálov, chute a kolagénu. Pekne vypláchneme aj ten pekáč a nebojíme sa použiť aj ten výpek, pretože je tam aj chuť, aj farba, ktorá potom bude v tom vývare. Ja solím vývar už pred varením, pretože keby ho solím až na konci, tak sa mi strašne zle dochucuje. V podstate teraz varím iba tie kosti, mäso, cibulu a cesnak, tak dávam pozor na šuminy. Tie prvotné šuminy pozbieram a dám z vývaru preč. Vývar bude krásny, číry a teraz, keď už dám preč tie šuminy, tak tam môžem dať bobkový list a to korenie. Cca po 2 hodinách, no ja som ju pridal asi až po 3 hodinách pomalého varenia som pridal zeleninu. Vyzerá to, že som to mal vypočítané, ale bola to iba náhoda, bol som rád, že mi hrniec nepretiekol. Znížim teplotu ešte a v podstate teraz budem len variť a variť. Cca po 2-3 hodinách si tú teplotu znížim ešte viac a počkám si len na také bublotanie, asi takéto. A takto budem variť vývar kľudne aj 8 hodín. Niekto varí aj celú noc. Ja som varil tento vývar cca 10 hodín. Ak ste si všimli, tak som ho koštoval a chýbala mi tam sol, tak som ho jemne dosolil. Ale pozrite, to varenie stálo za to. Použil som iba sol, korenie a bobkový list. A ten vývar je neskutočne voňavý a chutný. Fakt všetkým odporúčam, vyskúšajte a dajte mi vedieť, či sa vám podarilo a či ste spokojní. Vôbec sa nebojte, že vyzerá masný, to je len tá masť na vrchu. On je úplne super. A trošku masti tomu vývaru vôbec nezaškodí. Keď mám vývar odsedený, vyberiem si všetku zeleninu, to mäsko a docedím ten zbytok vývaru. Ten použijem do nejakej omáčky. Pozrite, aké krásy sme tam vyvarili. To mäsko je krásne uvarené, to sa normálne rozpadá. Mňam. Pozrite, ako je super uvarený ten špik. Takýto si len natriete na chlebík. A my sme v podstate hotoví. Rezance sú polotovar, ale niekedy urobím aj domáce. Takže si naložíme misku a zaželáme si dobrú chuť. Dúfam, že sa vám video páčilo a ak sa vám páčilo, niečo nové naučilo, inšpirovalo, tak nezabudnite dať like a tí, čo ešte nedali odber, kľudne dajte odber, veľmi mi to pomôže a kľudne zanechajte nejaký komentár, akú polievku by ste chceli vidieť na budúce, alebo či dávate do vývaru ocot, či ste to videli prvýkrát, alebo či dávate niečo iné do vývaru. A ja už teraz rozmýšľam, akú polievku uvarím na ďalší týždeň. Teraz vám prajem dobrú chuť a pekný deň ešte. Ďakujem vám za sledovanie a teším sa na budúce. Ahojte.